Veľakrát dostávam otázky typu, ako často má meniť svoj jedálniček. V skutočnosti pravda je taká, že jedálniček stačí zmeniť naozaj väčšinou zhruba po pol roku. Dokonca niekedy je to až po 3 štvrte roku alebo roku. Ale ten pol rok býva naozaj také obdobie, kedy naozaj, že zmeníme zásadne telesnú kompozíciu a pribereme alebo schudneme, ideálne schudneme do stuku a udržíme si svaly na to, aby sa nám zmenil energetický výdaj. V skutočnosti, ak schudneš nejakých 5, 6, 10 kg za mesiac alebo za dva, tak sa stane to, že sa ti trošku zníži tvoj pokojový výdaj, pretože tvoje telo už nemusí nosiť ako keby také množstvo hmoty a tým pádom nemusí spotrebovať toľko energie. Ale tento rozdiel nie je natoľko zásadný, aby bolo potrebné prekopávať celý jedálniček. Čo by sa reálne stalo, je, že by si potrebovala napríklad na raňajky o 1/5 krajcu chleba menej. To je ale veľmi nepraktické. Preto dôležitejšie je radšej kompenzovať tento znížený výdaj tým, že si zvýšiš pohybovú aktivitu. Neznamená to, že chcem, aby si trávila viac času pohybom, keď už máš teraz plný kalendár a lietaš okolo detí alebo máš svoje povinnosti a prácu. Znamená to jednoducho to, že pri daných aktivitách, ktoré robíš, tak ich rob trošku rýchlejšie alebo namáhavejšie. Totižto, ak schudneš nejaké kilogramy, máš aj lepšiu kondičku, ľahšie sa ti hýbe a nemusí to pri teba byť aj potom subjektívne náročnejšie. Takže za hodinu rovnakej aktivity, vďaka tomu, že máš lepšiu kondičku, vieš urobiť trošku rýchlejšie, vieš spaliť rovnako veľa energie a nemusíš jesť menej. A to je veľmi podstatné. Vždy, keď sa dá, radšej navýši pohybovú aktivitu a jedz tak, aby si nebola hladná. Takže jedálniček má význam meniť väčšinou v tých prípadoch, že zásadne zmeníš telesnú kompozíciu, rozprávame sa tu cez 10 kg a viac, a to sa deje väčšinou zhruba po pol roku. V prípade, že sa ti zmení zdravotná anamnéza, to znamená, sú ti diagnostikované ochorenie alebo alergia a intolerancie, kedy potrebuješ niečo vymeniť alebo vyradiť, ale za iných okolností je to málo pravdepodobné. Čo je dôležitejšie, je skôr aktualizovať jedálniček v súvislosti so sezónnymi receptami. Napríklad sú tu aktuálne potraviny v tomto ročnom období, alebo chceš trošku zmeniť kuchyňu. V zime nám nechutí napríklad toľko surovej zeleniny, v lete jej máme viac k dispozícii a podobne. Takže radšej obohatiť ten jedálniček, aby sme mali viac typu minerálov, vitamínov, fitochemikálií, ktoré sú pre teba zdravšie a hlavne pre tvoje telo prirodzenejšie v danom ročnom období. Jedálniček má teda na záver naozaj význam meniť väčšine prípadov zhruba po pol roku, keď sa nám významnejšie zmení telesná kompozícia, dovtedy ideálne kompenzuj mierne znížený výdaj, radšej tým, že budeš trošku náročnejšie robiť dané tréningy, ktoré už robíš.